súťažiači, ktorí sa nám chystajú Pečeňany, presne o týždeň vidíme sa tam, počujeme sa o 13. hodine, gulášik bude kopu ďalších pochutín, chalani sa tešia. Že vraj baví budú súťažiť. Pečeňany veteráni. Neviem, čo tam stalo, čo sa udialo. Voda aj šla, potom aj nešla. Aj tiekla, aj netiekla. No ale bohužiaľ červená vlaječka, to znamená ako nedokončený útok.